Ivan Korčok primitívne zaútočil na Petra Pellegriniho a prirovnal ho k psovi, ktorý počúva pána, čím mal pravdepodobne na mysli vás. Preto sa chcem spýtať, kto bol lepším členom vašej vlády v rokoch 2016 až 2018, Peter Pellegrini alebo Ivan Korčok? Pán vicepremiér. Ďakujem pekne, vážený pán podpredseda parlamentu, vážené dámy poslankyne, páni poslanci. Dehumanizácia prichádza vtedy, keď dochádzajú argumenty. Je častokrát potvrdením charakteru človeka a preukázania zbraní, ktorými sa rozhodol bojovať. Pán kandidát na prezidenta, pán Korčok, týmto iba potvrdil úroveň jeho predstavy o tom, ako by chcel spravovať Slovenskú republiku, kedy zaútočil na svojho súpera spôsobom, ktorý určite do 21. storočia nepatrí. Zvykli sme si za posledných 3,5 roka na tieto formy útokov, ktoré opozícia predstavovala, ale tak trochu sme očakávali, že noví podporovatelia Ivana Korčoka, či už Progresívne Slovensko, alebo ďalší, ktorí vlastne neboli úplne priamo súčasťou predchádzajúcich 3,5 roka temnoty, že sa budú dištancovať. Ale neurobili tak. Ja im ešte dávam príležitosť, že môžu sa od takýchto vyjadrení dištancovať. Vždy boli zástancami novej kultúry a preto v zásade by mali nenápadne pokarhať svojho kandidáta aspoň týmto spôsobom. Treba si uvedomiť, že prečo dochádza k takýmto komunikáciám, prečo dochádza k takýmto útokom ešte na začiatku samotnej prezidentskej kampane. Už predovšetkým preto, že sa dá porovnávať. Volič má možnosť porovnať, akým spôsobom sa zhostil Peter Pellegrini samotnej covidovej problematiky v úvode, kedy jeho vystúpenia v čase ukľudňovali národ. Netrvali hodinu, neboli sprevádzané hysterickými výkrikmi a plačmi. Proste bolo to riešenie kľudu a nachádzanie riešení. To bolo rozhodujúce. Hneď na to prišla vláda, ktorá rozbila Slovensko úplne na kašu a jej súčasťou bol pán Korčok, ktorý za všetky obmedzenia v rámci covidu, v rámci obmedzenia slobody pohybu, v rámci prenasledovania ľudí, zatvárania do karantény, násilných pokusov o očkovanie a všetkých týchto vecí, na ktoré budú spomínať generácie, bol súčasťou. Podporoval a hlasoval za ne. Ak sa teda pýtate, že aký je rozdiel medzi Petrom Pellegrinim a Ivanom Korčokom, tak napríklad v tom. Ľudia si vedia nastrihnúť tieto dva obrázky. Vystúpenia, ktoré boli na začiatku, keď ešte končila vláda Petra Pellegriniho, a potom, keď vlastne začala vláda Igora Matoviča, ktorej súčasťou Ivan Korčok jednoznačne bol. A keďže ten rozdiel je taký markantný a neuveriteľne viditeľný, potom samozrejme dochádzajú argumenty a jediné, čo vám ostáva, je dehumanizácia súpera, a teda vlastne prirovnávanie k rôznym veciam len preto, lebo mám pocit, že ja si to môžem dovoliť, lebo ja som nad vecou, lebo ja som ten lepší. Obrázok, ktorý však bol vytvorený za uplynulé obdobie, ukazuje absolútny opak. Takže keď teda odpoviem na vašu otázku ešte jednou vetou, v zásade, kto bol lepší ako člen vlády, no tak je úplne evidentné, že ďaleko ďalej to samozrejme dotiahol Peter Pellegrini a človek, ktorý potrebuje len aby bol v nejakej funkcii, sa dať do služieb Igora Matoviča, to je samo o sebe veľkou výpovednou vetou. Ďakujem pekne, skončil som. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.